Friendzone. To obávané miesto, do ktorého sa nechce dostať žiaden chlap. Počul som, že vo vesmíre sú len dve miesta, odkiaľ niet úniku. Jedným je čierna diera a druhým je friendzone. Ber to ako fakt. Keď sa s niekým zoznámiš, tvoj mozog si okamžite urobí úsudok. Je to ten známy prvý dojem. A ten prvý dojem sa s tebou bude ťahať ako tieň. Presne takto to funguje aj v dynamike medzi mužom a ženou. Keď sa zoznámiš so ženou, už po chvíľke si ťa zaškatulkuje. Buď skončíš ako niekto, komu sa bude s oblúkom vyhýbať. Alebo skončíš ako niekto, s kým sa dobre keca pri káve. Alebo v nej vyvoláš vášeň a príťažlivosť. Máš na to len jeden jediný pokus. Tak to nepokaz. Hovorí sa, že všetko sa dá, len to treba chcieť. Aj z friendzone sa teoreticky dostať dá, no ale je to boj. Najlepšie teda je vôbec sa k nemu ani nepriblížiť. Ako to teda dokázať? Prvý krok, akcia čím skôr. My chlapi sme zvyknutí sa na všetko dlho pripravovať. Ideme na to matematicky a všetko kalkulujeme. Povieme si, urobím jedno, prirátam k tomu druhé a teda matematicky mi z toho vyjde tretie. A teda, ak k dievčaťu budem dobrý, venujem jej všetok svoj čas, nechám ju vyplakať sa na svojom ramene, keď bude mať problém a možno o mesiac ju konečne pozvem na rande. Chlape, kým ty počítaš rovnice, ona dávno randí s iným. Zoznamuje sa s niekým, kto nepočíta a nekalkuluje. Naber odvahu a daj jej jasne najavo, aké máš plány. Neprepočítavaj všetko, lebo práve tvoja nerozhodnosť je jasným zabijakom príťažlivosti. A mimochodom, stalo sa ti to už niekedy? Že si čakal príliš dlho a ona si našla iného? Ak áno, tak vieš, o čom hovorím. Hoď like na toto video, ak ťa situácia v minulosti naučila, že čakať sa nevypláca. Krok číslo 2. Over si, či ju naozaj priťahuješ. V tomto kroku je extrémne dôležitá reč tvojho tela. Musíš pôsobiť sebavedomo a udržiavať s ňou silný očný kontakt. Neboj sa letmých dotykov, ale takých, ktoré nie sú vtieravé. Skús sa k nej trošku priblížiť a sleduj jej reakciu. Ale buď opatrný a hlavne žiadne trápne oplzlé reči. Inak budeš za úchyla a to je cesta rovno do pekla. Ako zareagovala? Cúvla dozadu? Daj si pauzu a skús to neskôr. Možno ešte nebola pripravená. Ale ak sa to opakuje, mám pre teba krutú správu. Nie je medzi vami jednoducho žiadna chémia a teda žiadna príťažlivosť. Realita je taká, že s tebou vážnejšie plány nemá. Naozaj, tadiaľto cesta nevedie, tak si to priznaj. Ak sa ti toto stane, si na diaľnici do friendzone. Čo s tým teraz? Najhoršie, čo môžeš urobiť, je za ňou ďalej doliezať. Ak si jej dal najavo záujem a ona to odmietla, musíš s tým niečo urobiť. Sú v zásade dve možnosti, ako sa k tomu postaviť. Prvou je to, že akceptuješ fakt, že budete naozaj len kamoši. To ale za predpokladu, že s tým budeš naozaj stotožnený. Alebo zariskuješ. Ak stále trváš na tom, že s ňou chceš mať niečo viac, musíš konať. No a v tomto prípade je potrebné meč vymeniť za atómovú bombu. Tá síce je extrémne účinná, no extrémne pri nej aj riskuješ, že prídeš o všetko. Si ochotný tento risk akceptovať? Ak áno, poďme na to. Krok číslo 3. Preruš s ňou akýkoľvek kontakt. Nevolaj ju a prestaň si s ňou v kuse písať. Nevymazávaj si ju však úplne zo života, len si daj odstup. Venuj sa tomu, čo ťa baví a v čom sa chceš zlepšovať. Ukazuj svoj zaujímavý život na sociálnych sieťach. Ale nie selfiečka bez trička v kúpeľni, to je trápne. Pridávaj príspevky, kde niečo tvoríš, vymýšľaš alebo športuješ. Daj jej šancu, aby si jej počase začal chýbať. Ak totiž uvidí tvoj zaujímavý život, tak možno bude chcieť byť jeho súčasťou. Ukáž jej, že vieš byť šťastný aj bez nej. A vieš, čo je na tom najlepšie? Že naozaj šťastný budeš, lebo sa nebudeš sústrediť na jednu ženu. Správny gentleman totiž vie, že jeho život nestojí na jednej osobe. Ak sa ti páči tento prístup, nezabudni daj odoberať. No a ak ani toto nepomôže, je tu ešte posledná možnosť. Krok 4. Povedz jej na rovinu, ako sa veci majú. Buď k sebe úprimný, lebo vieš, že od nej chceš viac. Preto je to povedz tak, ako to cítiš. Ja som v minulosti zvykol povedať, že o ďalšie kamarátky nestojím, lebo už mám veľa kamarátok. A teda dlho som ich nevidel a nepotrebujem ďalšie. A teda
len o kamarátstvo záujem nemám, lebo na to nemám čas. A teda, keď ona nemá záujem o nič viacej, je čas sa rozlúčiť. To je presne tá atomová bomba, o ktorej som hovoril. Buď v nej tvoje sebavedomie okamžite vyvolá rešpekt a príťažlivosť, alebo ju definitívne stratíš, čo je prirodzený koniec. Ak ju stratíš, zabolí to. Nebudem ti klamať. Ale zároveň sa ti otvoria dvere k novým príležitostiam. Nebudeš na ňu míňať svoju energiu a budeš sa sústrediť na niekoho iného. To je cesta, ako si udržať svoju dôstojnosť a hodnotu. Každý deň pracuj na niečom novom. Buduj seba samého a mysli. A nezabudni, že tvoje správanie definuje, ako ťa vníma tvoje okolie. Žiaden muž, ktorý si váži seba, nebude čakať niekde v kúte. Tvoj život je príliš krátky na to, aby si bol len v zóne nejakých kamarátov. Zober zodpovednosť za svoje činy a choď si za svojím. Tak hlavu hore, nečakaj na zázrak a buď gentleman.